Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem návod na tunel. Šál, ktorý je uháčkovaný z krátkych stĺpikov. V podstate je to veľmi jednoduchý vzor, takýto krásne pravidelný a podľa mňa aj veľmi dobre vyzerá. Je teplý, hebký a z jedného klbka vlny. Čoskoro vám ukážem aj vlnu, aj háčik a samozrejme aj celý postup, ako si takýto vzor spraviť a uháčkovať si krásny šál. Takže začneme s týmto krásnym klbkom. Je to značka Rico Design Creative Soft Wool. Klbko má 100 gramov a 300 metrov. 75% vlny tvorí akryl a 25% tvorí vlna, krásna zmes. Vlna je určená na peťky ihlice háčiky. Ja budem používať túto vlnu dvojmo súčasne a použijem háčik číslo 8. Tu ho mám, myslím, že to aj vidíte. Takže namiesto desiatky použijem osmičku, ale budem teda pracovať dvojmo. Tá vlna sa mi zdá trošičku tenšia a myslím, že to celkom dobre funguje takto s tou osmičkou. Takže to je vlna. Ukážem vám ešte číslo. Je to číslo 31. Etiketu môžeme odobrať. A tu mám vlnu zvonku a skúsim ju nájsť aj zo stredu. Dobre, to je to zvnútra. Takže začiatok aj koniec si teraz spojím, keďže som spomínala, že budem pracovať dvojmo. No a môžeme začať. Vlnu si najskôr takto upevním na háčik a urobím si reťazku. Potrebujem párny počet očiek. Typujem to na 12, 14, 16, tak nejako uvidíme. Mám 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Myslím, že toto bude pekná šírka. Nechám to na tých 16 očkách. Samozrejme, môžete si to obmeniť podľa seba. Každopádne potrebujeme párny počet očiek. Prvé očko od háčika vynechám a do druhého zapichnem háčik a uháčkujem krátky stĺpik, reťazkové očko a druhý krátky stĺpik. Myslím, že čo sa týka hrúbky, je to úžasné na tento háčik číslo 8. Jedno očko dole vynechávam a budem háčkovať krátky stĺpik, reťazkové očko a krátky stĺpik. Jedno očko dole vynechám a pokračujem. Krátky stĺpik, reťazkové očko a krátky stĺpik. Dole jedno očko vynechám a háčkujem krátky stĺpik, reťazkové očko a krátky stĺpik. Dole očko vynechám, háčkujem krátky stĺpik, reťazkové očko a krátky stĺpik. Jedno očko vynechávam a opakujem krátky stĺpik, reťazkové očko a krátky stĺpik. No a takto pokračujeme ďalej a ďalej. Máme hotový celý tento prvý riadok. Vidíte tu tieto vlnky? A trošku nám to tvorí také zvlnenie. Budeme pokračovať. Nepotrebujem žiadne očko na obrátenie, ale pokračujem rovno krátkými stĺpikmi okolo reťazkového očka z predošlého riadku. Čiže zapichnem háčik popod to reťazkové očko, ktoré bolo medzi stĺpikmi a tam uháčkujem krátky stĺpik, reťazkové očko a krátky stĺpik.
Idem opäť medzi stĺpiky a háčkujem ten istý vzor. Tu zapichnem opäť háčik a háčkujem krátky stĺpik, reťazkové očko, krátky stĺpik. Tu si trošku musím tú vlnu tak potiahnuť, aby som našla, kde budem háčkovať. Niekedy si treba dať pozor, ale ide to v podstate jednoducho. Krátky stĺpik, reťazkové očko, krátky stĺpik. Tu idem opäť do V-čka a pomedzi stĺpiky háčkujem to isté. Na ukončenie ešte raz. Krátky stĺpik, reťazkové očko, krátky stĺpik. No a som na konci, som hotová s druhým riadkom. Bude to krásne široké a relatívne hrubé. Tu okolo týchto očiek, ktoré nám to akoby vytrčajú, budem háčkovať v ďalšom riadku vzor. Mám tu pre vás update. Uháčkovala som niekoľko ďalších riadkov a takto vyzerá tento vzor. Budem teraz pokračovať ďalej. Mám tu už krásny kus šálu. Vznikla z toho celkom pekná dĺžka. Minula som celé klbko. Keď ho položím takto dvojmo, sú to približne nejakých, koľko to je, 70 cm, čiže na dĺžku to bude celkovo 140. Keby som to zháčkovala teraz, tak z toho bude mať tunel. Ten vzor je naozaj pekný, páčia sa mi tieto V-čka z krátkych stĺpikov. Tu vidíte detail. No a ja teraz ten šál spojím a zháčkujem. Takže buď si necháte dlhý šál, alebo si to spojíte, vznikne vám tunel. Ja som sa rozhodla pre tunel a tak si spojím dve strany k sebe a vždy pôjdem cez očko z jednej strany, z druhej strany, prevlečiem a rovno spojím tým, že prevlečiem vlnu cez očko na háčiku. Takto. Čiže z jednej strany, z druhej strany, vytiahnem vlnu, prevlečiem cez obe očká a aj cez očko na háčik. Jednoduchá technika. Prechádzam z jednej strany na druhú stranu a prevliekam. No a tu sa už blížime na druhú stranu. Pokračujeme ďalej, zapichujeme cez obidve strany a prevliekame. Šál je spojený, vznikol mi tunel. Toto očko teraz vytiahnem a dobre utiahnem.
Toto zašijem, samozrejme aj začiatok vlny zašijem a pekne si to spojím. Tu som mala problém, tu sa mi to zauzlilo, takže tiež to budem musieť zašiť. No a potom bude šálik hotový. Tu vidíte, aký krásny, zaujímavý vzor vznikol z vejčok z krátkých stĺpikov. Myslím, že je to celkom milá obmena obyčajných krátkych stĺpikov alebo naopak V-čok s dlhým stĺpikom. Táto vlna je mekučka, jemná. Konkrétne z tejto vlny vznikol podľa mňa naozaj príjemný šál. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite na like a odber a uvidíme sa zasa na budúce. Ahojte.